Sme pred budovou, ktorá patrí štátnej firme Transpetrol. Je to na Odbojárskej ulici v Bratislave. A toto je budova, v ktorej podľa výsledkov vyšetrovania kauzy Očistec boli organizované schôdzky oligarchu Norberta Bodora so špičkami polície a ďalších bezpečnostných zložiek štátu. A na týchto schôdzkach sa mali dohadovať na tom, ako budú manipulovať vyšetrovania, ako budú akým spôsobom zneužívať políciu vo svoj prospech a zasahovať do vyšetrovania dôležitých kauz. Umožnili nám pozrieť sa dovnútra budovy, boli sme aj na 6. poschodí, kde je veľká zasadačka, práve v tejto zasadačke mali tie schôdzky prebiehať. Tá budova je v podstate momentálne nevyužívaná, tie priestory sú prázdne, v tých priestoroch je tam nejaký stôl, je tam pár stoličiek, ale v podstate už nič nenasvedčuje tomu, že by tu bol niekedy nejaký život. Oficiálne je tá budova nevyužívaná od roku 2012, keďže ju za čias vlád Roberta Fica strážila firma Bonul, ktorá patrila Bodorovcom, tak v podstate mohli využiť tú príležitosť, že tu nič nebolo, nikto sem nechodil, oni sa tu mohli schádzať a dohadovať si veci. Budova je dlhodobo nevyužívaná a Transpetrol ju plánuje predať. Zatiaľ sa mu to nedarí, vraj nie je ľahké nájsť vhodného kupcu. Problémom sú napríklad nedostatočné parkovacie miesta. Je tu jedna garáž, do ktorej sa ledva zmestia dve autá a tam zrejme parkovali aj účastníci týchto schôdzok tak, aby sa mohli nerušene dostať do budovy a potom na to 6. poschodie a tam spolu riešiť veci.